Ahojte, ahojte, duše krásne. Zišiel by sa vám tip na to, ako si zmeniť náladu, ak sa možno zobudíte nahnevané, alebo ak vás niečo dá tak kvalitne dole, že cítite, že fúha, teraz sa úplne necítim v svojej koži. Som možno nahnevaná, možno podráždená, možno tak nejak smutno, ja nechcem povedať, že depkoidná, lebo to už je na iné riešenie, ale že sa necítite tak úplne happy, tak úplne spokojne. Tak mám pre vás jeden tip, ktorý vám zabere okamžite, a to je nájsť si naozaj niekoľko sekúnd pre seba. To môže byť úplne pri umývaní zubov, pri zalievaní kávy, kde si vás nikto nevšimne, kde sa len vedome nadýchnite, vedome vydýchnite, potom sa zamerajte na to, za čo ste vďačné. Ale teraz naozaj nehľadajte, že teoreticky som vďačná, ja neviem, za môj život, za moju rodinu, bla bla bla. Ale naozaj ty konkrétne si nájdi veci, za ktoré si v danom momente vďačná. Práve teraz, naozaj. Pozri sa okolo seba, zamysli sa, preskenuj si ten život a čo je už teraz úžasné na tom, že to máš. A skús nájsť niekoľko tých vecí. Neostaň pri jednej, daj si, ja neviem, možno, že nájdeš zo 5, ale naozaj to reálne tu naprecítiť. Garantujem ti, že nejaké smútky, nejaké hnevy budú okamžite preč. A vracaj sa k tomu častejšie.